Toto je brazílsky klenot, za ktorého Manchester United vysolili 86 miliónov libier. Antony, hráč, ktorého nemusím nejak špeciálne predstaviť. Ak sa pozrieme na jeho geniálne štatistiky, ako napríklad, že je len 3 góly od toho, aby dal hat-trick, len 8 zlatých lôpt ho delí od prekonania Messiho, alebo že v sezóne 2023 až 2024 dal v 29 Premier League zápasoch neuveriteľný 1 gól. Tak všetci chápeme, že sa bavíme o mimoriadne špeciálnom hráčovi. Minule som videl video, v ktorom Antony uchvátil aj svojho spoluhráča Casemira. Pozrite sa na to. Absolútne neuveriteľné. Ale teraz vážne. Spojenie slov mimoriadne talentovaný hráč a Brazília za normálnych okolností znamená hráč kalibru ako napríklad Ronaldinho, Ronaldo, Kaká, Neymar, Roberto Carlos a mnoho ďalších. A potom tu máme Antonyho, pri ktorom mám vážne podozrenie, že týpek má fejkový brazílsky rodný list. Pripomína mi určite nie fejkové Rolexky z AliExpressu. Otázka, ktorú si všetci kladieme je, ako je možné, že slávny Manchester United zaplatil za tohto hráča sumu, ktorá je mimochodom tretia najväčšia v histórii prestupov United a najväčšia v histórii holandskej Eredivízie. A ak mi neveríte, že toto je pravdepodobne najhorší prestup v histórii Premier League, tak pozerajte. 3 dni po podpise novej zmluvy s anglickým gigantom Antony nastúpil do svojho debutového zápasu proti Arsenalu. A hádajte čo? Strelil otvárací gól. Fanúšikovia Červených diablov boli vo vytržení a vo viere, že toto je ich nová superstar. Dokonca aj prítomný Cristiano Ronaldo robil kliky na myhalniciach od šťastia. V druhom zápase proti rivalom z Citizens Antony opäť skóroval. A tu to ani len zďaleka nekončí. Tretí zápas proti Evertonu a náš hlavný hrdina Filiakovský mák brazílsky mák opäť raz rozvonil futbalovú sieť. Antony tu prepisuje históriu Manchester United, kde ako prvý hráč skóroval v každom z prvých 3 zápasov. A teraz si pravdepodobne myslíte, o čom tu tento typek tára, že najhorší prestup v histórii Premier League po takomto skvelom štarte. Lenže, ako to už v živote býva, po Antonym prichádza plač. Od jeho gólu proti Evertonu Antony nedokázal skórovať 6 dlhých mesiacov. Ale to nevadí, pretože nám aspoň ukazoval svoju futbalovú genialitu. Ako napríklad jeho slávnu otočku, alebo točku, alebo trik, či čo to je. Čo to vlastne robí? Aký to má vlastne zmysel? Môže by niekto toto prosím vysvetliť? Toto stálo 86 miliónov libier. Akože what? Futbalová legenda a zároveň aj legenda United, Paul Scholes, ale nevyzerá byť veľmi nadšený z Antonyho. Jeho futbalová inteligencia a rozhodovanie sú dosť slabé. Ale buďme trochu fair. V roku 2023 v zápase Európskej ligy proti Barcelone skóroval. Nie, že v tom čase by Barca mala problém hrať aj proti FK Pardubice. Teraz ale počúvaj toto. Antony si najal osobného fotografa, ktorý má za úlohu fotiť, keď Antony skóruje. Týpek sa teda načaká. Ale počkať, práve som si niečo uvedomil. Niekto dostáva dobre zaplatené za to, aby sedel na Premier League zápasoch s foťákom, ktorý takmer nepoužíva. Čo robím so svojím životom? Nečudo, že fanúšikovia United ho nemôžu zniesť. Ich milovaný tím sa trápi a tento predražený brazílsky supertalent počas zápasu rozmýšľa nad tým, akú pózu dá pre fotografa, ak nejakým zázrakom skóruje. Alebo že kedy sa bude zase točiť ako tá japonská či čínska hra Blade, či čo to je. Pamätá si to vôbec niekto? Mimochodom, zaujíma ma váš názor. Nad čím Antony uvažuje, keď nasadil túto nebezpečnú tvár akože teraz vám všetkým ukážem. Dajte mi vedieť v komentároch, nech sa dobre zasmejem. Bohužiaľ, tuto to ale nekončí. Viete, keď futbalisti majú pod dresom tričko, na ktorom majú odkaz, ktorý ukážu v momente, keď skórujú? Náš hrdina Antony si bol tak istý, že neskóruje, že on ukázal svoj odkaz ešte predtým, než sa začal zápas.
Alebo ako sa tešil z víťazstva nad druholigovým tímom zo stredu tabuľky Coventry, s ktorým sa United neskutočne trápili a on sa tvári, ako keby práve vyhral Ligu majstrov. Úprimne, vo svete futbalu sme videli mnoho zlých prestupov, ale tento prestup je next level. Hráč, respektívne krídelník, ktorý nedokáže skórovať, asistovať alebo prejsť hráča za 86 miliónov libier. A to som sa ešte ani len nepustil do jeho slabšej nohy, ktorú takmer vôbec nepoužíva. Na tomto leveli a pri tej cenovke. OK. Čo sa týka používania jednej nohy, bol tu hráč, ktorý doslova robil takmer vždy to isté, no napriek tomu ničil obranu súperov. A áno, bavíme sa o Arianovi Robénovi. Lenže ten bol svojou inteligentnou hrou úplne niekde inde. Je tu ale človek, ktorý v Antonim verí a myslí si, že v podstate hrá ako Robben. Áno, tréner United Ten Hag. Ale o tom tu ani radšej nejdem hovoriť, lebo už teraz sa mi dvíha tlak a to ani len nie som fanúšik United. Mimochodom, pre viac takýchto videí zanechaj like a pridaj sa k odberu. Bye bye!